Týždni na prelome februára a marca bratislavskí meskí policajti opäť riešili množstvo zaujímavých prípadov. Zadržali sprejera v starom meste, vyťahovali muža z jedného z bratislavských jazier, no dohľadali aj na verejný poriadok v okolí nového futbalového štadiona počas futbalového zápasu. Podrobnejšie informácie aj k týmto prípadom nám dnes poskytne hovorkyňa meskej policie Barbara Krajčovičová. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. Tak poďme hneď, pani Krajčovičová, z úvodu sa pozrieť na štatistiky, to znamená, kde všade vaši kolegovia zasahovali a koľko prípadov ste zapísali za uplynulý týždeň do štatistík. Naša štatistika z uplynulého týždňa hovorí, že v uliciach hlavného mesta sme preverovali takmer 1500 udalostí. Najpriestupkovejším miestom v uplynulom týždni bolo tak, ako aj naposledy Paričková ulica, odkiaľ evidujeme celkom 285 protiprávnych konaní. Čo sa týka priestupkov, ktoré najviac prevládali, boli to opäť priestupky bezpečnosti a plynulosti v cestnej premávke. V značnej miere sme však riešili aj priestupky proti čistote a poriadku na verejných priestranstvách, taktiež fajčiarov, ktorí ignorovali zákaz fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy. Častokrát sme preverovali a riešili aj nedodržanie stanovených prevádzkových časov v podnikoch, no a priestupkov sa vo väčšej miere dopúšťali aj majiteľi a psov tým, že nerešpektovali ustanovenia zákona, ktorým sa upravujú niektoré podmienky držania psov. Čo sa týka spoluprác, v uplynulom týždni trikrát sme spolupracovali s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci a v jednom prípade s príslušníkmi hasického a záchranného zboru. Tak mali ste toho naozaj dosť, ako počúvame. Poďme ale ďalej. V úvode som spomínal záchranu muža z jazera. Kde to bolo a čo sa vlastne stalo? Hneď v úvode týždňa, teda v pondelok vo večerných hodinách, sme prijali oznámenie, že za nemocnicou v Rúžinové v jazere Rohlík sa nachádza osoba, ktorá nereaguje na okolie. Hodnovernosť prijatého oznamu naši kolegovia z expozitúry Bratislava 2 na mieste potvrdili, no a okamžite s cieľom záchrany ľudského života túto osobu vytiahli z vody von. Išlo o 44-ročného muža z okresu Čaca, ktorý bol v inkriminovanom čase značne pod alkoholu. Následne ho naši policajti odovzdali do rúk príslušníkov hasického a záchranného zboru, ktorí mu poskytli predlekárskú pomoc a previezli ho do nemocnice na ďalšie ošetrenie. Tak ten pán mal určite teda šťastie, že vaši kolegovia boli blízko a neváhali ani sekundu a vyťahli ho z toho jazera von. Áno. A, poďme ďalej. Aj vaši kolegovia v Starom meste mali v pondelok rušno, je to tak? Áno, je to tak, ako ste povedali, v pondelok opäť, avšak v popoludnejších hodinách zadržala naša hliadka na Vajanského nábreží muža, ktorý sprejom žltej farby sprejoval na chodník obrazec v tvare kruhu o priemere približne 1,5 metra. Naši policajti z expozitúry Bratislava 1 na mieste zistili, že sa jedná o Bratislavčana, ktorý im tvrdil, že pomocou spreju chcel iba zakryť hanlivý nápis na chodníku, ktorý mu vraj prekážal, no z dôvodu podozrenia zo spáchania trestného činu bol muž na mieste odovzdaný príslušníkom policajného zboru za účelom vykonania ďalších potrebných úkonov. Je naozaj smutné na zaplakanie, že niektorí ľudia si vôbec nevážia mesto, v ktorom žijú a navyše neváhajú sprejmy znehodnotiť aj takúto historickú časť. To máte pravdu, je skutočne smutné, že si ľudia naše mesto nevážia, mali by ho zvelaďovať a neničiť ho, avšak mnohí si to neuvedomujú. V závere týždňa sa na novom futbalovom štadióne Tehelné pole konal futbalový zápas medzi Slovanom Bratislava a Spartakom Trnava. Na otvorenie tohto štadióna a futbalový zápas prišlo množstvo fanúšikov oboch tímov. O verejný poriadok ste sa v jeho okolí starali aj vy. Je to tak? Áno, mať pravdu. A nie len v okolí tohto štadióna, ale aj v blízkosti zimného štadióna Ondreja Nepelu, kde bolo ďalšie podujatie. Sériu predstavení tu totiž mal v priebehu víkendu Slnečný cirkus. Naše hliadky teda dohliadali na dodržiavanie verejného poriadku v okolí oboch týchto štadiónov. Čo sa týka samotného futbalového, zápasu, tento bol považovaný za rizikový a preto bezpečnostné opatrenia, či už z našej strany, ale aj zo strany policajného zboru, si vyžadovali nasadenie väčšieho počtu policajtov. Je potrebné povedať, že k narušeniu verejného poriadku, či už v okolí futbalového štadiónu, alebo aj v jeho vnútri, nedošlo. Priaznivci futbalu v nedelu ukázali, že na štadióny sa chodí predovšetkým vychutnáci atmosféru a športový zážitok a nie teda kvôli tomu, aby Oba tábory vzájomne sa provokovali, prípadne aby medzi nimi dochádzalo k nejakým fyzickým potičkám. No a hoci bolo tehelné pole úplne vypredané, po skončení zápasu sa fanúšikovia v pokoji odobrali domov. Tieto opatrenia zabezpečovali viacerí vaši kolegovia, ale je potrebné tiež povedať, že mestských policajtov v Bratislave je stále málo. Áno, to máte pravdu. V súčasnosti je nás 255, čo na potreby hlavného mesta skutočne nestačí do našich radov, preto stále hľadáme nových kolegov. No a zajtra a pozajtra tak budeme robiť na veľtrhu pracovných príležitostí v priestoroch výstaviska Incheba v Bratislave. Čiže kto má záujem, to privítame v stánku C110 v hale B2 priamo v priestoroch teda tohto výstaviska. Tak ja verím, že budete mať množstvo záujemcov o túto prácu a doplnia takíto záujemcovia vaše rady. Veríme aj my, že ich bude čo najviac. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Nový náčelník mestskej polície v našej reportáži hovoril aj o tom, že si uvedomuje nedostatok policajtov a chce urobiť všetko preto, aby získal nových príslušníkov. Budeme mu držať palce. Dnes nás informovala hovorkyňa mestskej polície Barbara Krajčovičová.